tretí vánoční vzpomínky. Moje boli čarovné. Čarovné. A ja som miloval ležať pod stromom. I štedrá zábava. Viem dokonca, že som mala štvrťokrát pred matúrou dvojku s mravou. Dvojku s mravou kvôli Ježiškovi, to sme tu ešte nemali. Áno. S Božidarou Turzonovou a Peterem Smoríkem. Nalej, nalej, strela ti do matere. Ja som miloval ležať pod stromom. Všechno, co mám rád, Vánoce. Ve čtvrtek ve 20.20 na Joy Family.